december a Vianoce. Celá vianočná príprava a atmosféra je očarujúca. Aj my sme si pre vás, milí rodičia, pripravili prekvapenie. V podobe kultúrneho programu, ktorým vám chceme spríjemniť tieto predvianočné chvíle. Aj štvrtáci sa tešia na Vianoce, veď Vianoce sú vraj už pred dvermi. Na Vianoce kvitne každá jedlička, na Vianoce vonia každý smečok. Všetci si chcú niečím uctiť Ježiška, orieškami, svetelkami, sviečok. Na Vianoce aj najväčšia hviezdička svieti ako slnko za dňa bieleho, ba aj noc biela ako ovečka, a to všetko hodí sa peňom. Pre Ježiška najmenšieho na celom svete, ktorému však králi sa kláňali, pre ktorého, ak to ešte nevidelo, maštali voľné miesto mali. Na Vianoce také ticho nastaje, že je počuť v každom kúte zeme. Tichulinké, nežné klopanie Ježiškovho srdca bez pána. Vianočný počítač spočítuje celú noc. Koľko dní je do Vianoc? Koľkokrát nás... Koľkokrát nás... Koľko spadne z nich jesť? Koľko ľudí prídeš jesť? Koľko zahne pekných slov? Koľko treba darčekov? Koľko odbavia pochvy? Medu, aby medovník dobrý bol a všetkým dosť pre úsmev a pre radosť. Počítajú celú noc, koľko chvíľ je do Vianoc. Koľko stane pre rolák? Koľko raz má zlý vták? Koľko skočí groch? Kým spadne z tých reťazov? Na vianočnom stromčeku bude v každom noči. Počíta
diaľke, v Bielej hore, zo pár krokov od lesa, rastie nežný štíhly stromček, ľahu linko kývesa. Hoci hrozná metelica, priženie sa vo chvíli, stromček vôbec nebojí sa, zajačika prichýli. Raz si stromček troška zdrievol, zajko skríkol. Zobúca, ale ostré zubí chvíli už mu behli do srdca. Žiadne slzy tu má stromček. Teraz pôjdeš do sveta, musíš si nájsť inú sklíšu, zajko malý popleta. Na trhu je trma, stromček čaká na kupca. V tomto svete čarom krásnom, kde je všetko na predaj, stromček zaznie, čuduje sa na môj raj. Už ho nechcú trpazlíci, veľmi pyšný, že jej. Anielici na ulici zatajili zrazu dyk. Stromček stojí vedľa v izbe, nedočkavo trasie sa, čo priniesli anielici, čo chystajú nebesá. Videl to svet, toľko darov, lopta, knižka, bábika, stavebnica, Vacko finišu, kedy uškom pomyká. Štedrý večer začína sa, sám Ježiško prilieta. Zapalil všetku sviečku, je to chvíľa pre sveta. Prečo sa len nás otcom stále tvária záhadne? Nakupujú po obchodoch, pokým vraj sneh napadne. Už sa nevie dočkať, ver mi, Vianoce sú pred dvermi. Oplátky, med, sviečky, cesta, sú tovary povery. Toto máme doma vždy pri štedrej večeri. Už sa neviem dočkať, ver mi, Vianoce sú pred dvermi. Lepší mama s otcom nezáknutý na čo kúpiť pochajme. Mama niečo skryla v skrini, bude darček, dúfajme. Už sa neviem dočkať, ver mi, Vianoce sú pred dvermi. Aj keď kúka fujavica, aj keď víza fujavec, aj keď nás naštípe líca, sanica je dobrá vec. Fiu, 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 zimný vietor fúka, kto sa bojí guľovačky, nech zostane vnúka. Fiu, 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 zimný vietor fúka, kto sa bojí guľovačky, nech zostane vnúka. To je príma, že je biela zimička, za krkom raz pošteklína, kreslí ružená líčka. Fiu, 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 zimný vietor fúka, biela cesta do chotára, biela celá lúka. Fiu, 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 zimný vietor fúka, biela cesta do chotára, biela celá lúka. Naši najmenší žiaci prvej A triedy chcú potešiť vaše srdiečka. Krátkou cenkou Vianoce a zvieratka.
čo už prichádzajú, nech sa tešia, nech si krajú. Veselé a šťastné sviatky všetkým dobrej vôle. Nech prestanú vôle, nech sa tešia hory lese. Vítajte a sadnite. Sedajú si na ruči vedľa zlatej jedličky. A teraz sa ukáže, kto hlavne sem sa má mláč ako basa, čo sa má hrať, ponáhla sa brum, brum, brum. A Jariška, pekná stička, pohľadí si količka, nech sa bohatý kvíka. Pretože sú Vianoce, všetko sa tulí hoce. A v krvidlách hajajú, dáčeky nás čakajú. Roky ide, kto si vraj zvieraťa šťastie nosí. Iba chvíľku nemyslám, potešné. Áno, áno, áno. Vianoce sú dole, sa na radosť nesú. Do vianočný konec zvoní, že slavnosti je už koniec. Skromný vianočný darček previazaný s tuhou milých slov a uspiatých srdiečok vám pripravili žiaci prvej vety. Na koliere tabáčiky, hlásať tvaří podiežníky, ľutosti pelujú obraz, ale zajtra príde zas. Snežníra kopa snehu, dečí láka, postavili snehu, a miestom či uliky na kabáte uliky. Neúčky je ako zvuky, dobre zbýva
ako co sú tu mladí, ja? Žiaci druhého ročníka si pre vás pripravili scénku našej maštarky a pásma básne pod názvom Vianočný stolček presneš sa. Už ide ona, Dida. Čo má oblečené? Kroj? Hej. Ten sobie mohli uviazať. Ruka vzadu, vieš. Ale som uvodená, ešte, že je koniec dňa. Som celá dolámaná. A ako sa máš ty, ovečka? Veru, a ja som veľmi unavená. Dnešný deň bol zvláštny. Ako to myslíš, ovečka? Bola som sa s pastiermi pár a zrazu ma oslabilo jasné svetlo. Takto uprostred noci? Viete, ako ma to prekvapilo? A potom priamo z neba zostúpili nejaké postavy. Prihovorili sa a pastierom. Čo za postavy? Pastieri vraveli, že to boli Boží aniel a nádherne spievali. A čo také je, ovečka? Spievali sláva Bohu na výsledka a na zemi prúdali som dobrej vôle. A čo bolo potom? Pastiera priniesli sem a niekam sa ponáhľali. A ja som si všimol niečo pomýlil. Koho to prídu? Žiadať na nebu obrovská hviezda. Je tam aj dnes. Poďte sa sami pozrieť. Rozumie? Ahojte, zvieratka. Ahoj, koní! Čo robíte pri tom okne? Práve sme sa boli pozrieť, že na nebi žiari nová hviezda, takú som veru ešte nevidela. Ani ja nie. Tak vy ste to ešte nepočuli. Čo také? Viem, že tá hviezda tam nie je len tak. A prečo teda? To presne neviem, ale viem, že do mesta prišli dvaja kružníci. A vraveli, že tá hviezda im musela oznámiť niečo veľmi dôležité. A čo také mohlo oznámiť? A prečo prišla? Ale som podýchaný. A prečo si sa nám Ponáhľal som sa preto, lebo som vám musel oznámiť niečo, čo sa stalo v našej maškálke. Je to dobre, či sa Jakože dobre, dnes sa v našej maškálke niekto narodí. Som si istý, že nevládnete kto. nová ovečka? Čo vy? Určite teliačka. Ani jeden z vás neuhádol. Na vlastné oči som videl, ako sa rodilo ľudské bábe. Čože? Hneď potom prišli pastieri, aby sa mu pokrodili. To budú určite moji pastieri, tam sa tak ponáhľali. Áno, ale to nie je všetko. Oni prišli bohatí ľudia, aby ich obdarovali bohatými darmi. Obrovská hviezda. Takže kvôli tomu to dieťatku zjadila tá hviezda na oblohu. A ja A ja chcem vidieť malé hviezdička. Poďme sa na to pozrieť. Poďme. Lípička, mám len takážku lípičku, máš ak jednu lípičku. Veľa kostí trápi, hodnú každý sa len na nej slopí. Šťastný zjavička na štedrine rozprostia jajačky. Vždy je nás kraja. Starostlivo pomalsky, jazyka na tom hviezdičky. Zakráda sa do párničky naša Mária večer. Pri večeriaci do rány zjazli do zdravili zdraví úžasný, štípe kaplice, celý musíme. Máte šťastie. Dnes je vám na stole, chlieb, deň, všetci.
nesmie učiť, vedovníčko šťastný dosť, vášku tíko prerada. Zvonecnú láskovo na celý rok, pozýva vás tak veru, na vianočnú večeru. Nebeský kvíti polácie, dojde sa spieva v kostole. Sláva Bohu na výsledke a na zemi pokoj. Mám stále rád. aký jeden. Viac šťastia. Ja, aby ten rok zapustal. Pesnička 3. Urobím si snehu riadok na najbližšom brehu. Urobím si snehu riadok bielučkého snehu. Jedna guľa, druhá guľa, tretiu navrdám. A ustojí snehuliačik, a ustojí tam. Košielku má snehuliačik, čistúčku a svetú. Nos má zmrkvý, oči skúlia, pies do ruky metu. A keď deti uvidia ho, povedia si tak. Pozrite sa, aký je to krásny snehuliak. Bianka. Čakaj ma tu. Idem po si. Čo sa nám deťom veľmi páči. Rado zo zimných hier majú aj šťastie prvej apríl. Maminka, daj mi vodičku. A je tu rok zas, radostný zimný čas. Zima, biela pani, prečo prišla na svitanie, aby šepla otco, kúpte sánky drobcov. Zrazu Mári múky malo, vrece sa im roztrhalo a od rána sa bielý vínko prasul ten svet. Urobím si snehuliatka z bieločky v najbližšom brehu. Urobím si snehuliatka z bieločkého snehu. Jedna guľa, druhá guľa, tretiu návrh dá a snehuliačik už stojí a ustojí na oni druhý. Postaviť si snehuliaka bude paráda, len čo trochu bieločkého snehu napadá. Oči, ústa, nos a krviec miesto čapice, prídu sa si zahrať všetky deti z ulice. Za hviezdnou večera snehuliak sa pozerá do izby pod oblokom, kde sa sladom na skýsko. Okolo rodina, ojko, deti, mamina, darčeky a jedinka, čaria odvedali. Sa
som sa videla. Stôle sa slnko podiela, krajina ste presnú, čo sa to deti bole dají. Kde napíš, no? Stavky videc. Prišiel k nám pán december, krvý siekom bez múze. Tešíte detičkami, či už vedia mami, že sú predozrení sviatky, či myslia aj na obláky, čo vnúčkom chystá babka, či uška hreje šiatka, a či prvá mani, čestne odsedia si. Pre Vianočný Betlehem, keď už sneží do zem. Už je zima, už je tu, budeme sa klzať. Hlavne už nám začína podkočiť zamrzať. Hlavne už nám začína podkočiť zamrzať. Už je zima, už je tu, sanky dolu slinka, ubehne nám nejedna veselá hodinka.
O vianočnom stromčeku sme pripravili tretiace. Janko Gaša. Bola raz jedna žena a tá nemala nejakú raz oberala hrad a takto si Jaj, keby som mala aspoň také dievčatko, ako je tento hráštek, nech mi na bolo raz. Na hlasníka. Na hlasníka. Auto nové sme kúpili. Na hlasníka. Len to najdôležitejšie nemáme. Musí čakať. Jučkaj, tam. Onedlho na to šiel jej muž orať na pole a ona varila obed. Keď prišlo poludnie, zase si vdýchla. Jaj, a ktože môj mužikovi zanesie obed na pole, keď ja mám plné ruky roboty? Tu si skríkne spoza pec. Ja, mamo, ja zanesiem. Kdeže si? Čože si? Tu som, za pecou. Nevidím nič. Tu som. Síček. Ahoj, mamo. No daj mi jesť a potom zanesiem otcovi obed. Mama mu nabrala plnú misku a on neodišiel, dokiaľ dno nevychutnalo. Mirka. Dobre, dajem sa napísať a potom zanesiem Na aj hlavnú. otcovi. No dobre. Do batôžka mu zabalila plnú misku halušiek, lyžičku s lyžičkou zastrčila pod pazuchu a hrniec s polievkou Jankovi dodal do rohy. Dobre, a keďže polievku vyleješ a vieš, tady pôjdeš na Šumovce na kopec, tam na môj nás. Ahoj. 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 Nepozdrav tata. Áno. Janko si ide čím ďalej od domu a tu príde k jednému potličku. Začne sa škrabať po hlave, ako prejde cez no, dlho nepremýšľal. Vytiahol lyžičku s vidličkou spod pazuchy, sadol si do lyžičky ani do člna a vidličkou zavesil. Tak sa šťastlivo dostal cez vodu. No nastalo mu horšie trápenie, ako sa vyškriabať z dráva. Zdalo sa mu, že sa prijaček vidlo zabavil, no pustil sa do behu. Tu sa potkne o hrudu a báť. Spadne do brázdy, hrniec sa mu rozbije, polievka sa vyleje a Janko sa začne topiť. Pomoc! Pomoc! Podobral sa o vidličku a počkal, kým polievka neotečie. No nastalo mu horšie trápenie, ako sa vyškrabať z brázdy. Čo neurobil? Urobil si z halušiek schody a tak sa šťastlivo dostal von. Halušky zase pozbieral a šiel ďalej. Keď už ďaleka videl otca, začal kričať. Tato! Tato! Nesiem ti obed! Kdeže si? Čože si? A či ma nevidíte? Tu som. Veď ja žiadneho syna nemám. No tak už máte. Poď, poď, poď. No poďme.
či si mi polievku nedoniesol. Prišiel pes a rozbil mamke hrnec, tak vám polievku neposlala. A prečo ti halušky tak pod zubami chrúčia? Mama Max zlo utolkla, to preto. No, Janko videl klamstvo. Otec videl klamstvo, lebo na halušťach videl piesok a zem. Začal si odpasovať kopasov, že Janka pesne znašla. O Bože, Táto, veď ma nebí. prepáč, veď som sa nahneval iba za jedným halušky. Dobre, tak už ani ja nebudem na budúce klamať. Preto ani nemôžem, veď to je najhoršie. Ale bytie je ešte horšie, lebo ani v škole sa nemôže byť. Táto, a ty tu máš aj bol a môže sa trochu pomôcť. Áno, môže. Tu k mne príde pubec. Dobrý deň. Počúkom, že máte syna. Áno, máme Janka Hraška. Nepredáte mi ho? Nie, Tak vám 20 dukátov. nie, veď je to moja krev. Tak vám 50 dukátov. Nie, pán urozený, veď je to moje všetko na svete. Tak vám 50 dukátov. A verte, pokým som dobrý. Tu Janko začne šepkať o psovky. Táto, len ma dajte, ja mu aj tak utečiem. No dobre, tak ti predám. No dobre, tak vám predám. Máte. Ďakujem. No, Janko, vytiahol si z tabličky. Tu tie do takové. Aj do vreca a zase vyhodil všetky do kašu. Keď ich všetky vyházal, zničil sa a začal zbierať do kády. Tak ďalej. Keď všetky pozbieral, išiel domov. Táto, mamo, už som doma. Ježiš. Tu máte peniaze. No vidíte, teraz máte aj syna, aj peniaze. To bude na Vianoce radosti. To bude. A zazvonil zvoník a rozprávky končil. Čo sa snívalo stromčekom? Stromček žiari od radosti, to je teda nádhera. Poprvý raz cítim z vianočného večera. Cingilinky, pripri, ďaký, štorahnie, múžaše, nikto nevie kam odrieť, nech sa okopnú pasne. Stromček dohral svoju rolu, kvôli ktorej došiel zbor, obrali ho, vyhodili teraz kráč, pustý dvor. Čuduje sa stará mačka, čo to trčíme. Snehu jednu hrozú metlom, stromček sa však nepodí. Vzali stromček, poviazali, nemohol sa ani. Zajko, beží popri zania. Ahoj, stromček, šťastnú chvíľu. V tom svete čarokrásnu, kde je všetko na predaj. Stromček z jasky, povie sa, na môj veru vieja. Keď Vianoce prichádzajú,
Zaklen bolo ale deti rýchlosti, jazdca je zadom. Ježiško sa na nás díva, je to pravda od veka. A teraz vám vyrozprávam vianočný sen stromček. Snívalo sa stromčeku raz, že ste slávnosť sa krát. To si deti spomenú, že plavešie zvieratka. Dobil stromček orechami, mrkvičkou a cukrínkami. Ostina je pod stromami, veľký darec počíta. Náš bielý stromček v hĺbke lese znešený stojí ako kráľ. Všetko okolo čuduje sa, ktože to ide v šíru diaľ. A níli je osvínka, čo matka z dieťaťom nesie. Počky sa sypú pod nohy, Vianoce sú v bielom lese. Zima prišla, vietor duje, vonku snežik poletuje. Ze sobot sa tlačí mráz, Vianoce už sú tu zás. Deti v očiach disku majú, svetielko s ňou zažíňajú. Teplo svojho srdiečka dobre ľúba Ježiška. Snežik ešte pada, človek lásku stále hľadá. Ježiško k nám príde včas, daruje nám pokoj, lásku, uloženú právu. Štefan Moravčík, Vianočný stromček, nesí v diaľke bielej po pár krokov od lesa, Gazdenie štíšky, stromček, ľahurí košky. Vlci, hrozná večerica, blíženie sa do chvíli. Stromček vôbec nebojí sa, zajačí ťa príšli. Raz si stromček trochu zriemol, zajíko s krínkou, zobud sa, ale ostré chvíli už mu beží do srdca. Teraz chodí do sveta, musíš si nájsť inde skrýš, mali dajú do sveta. Sveta stromček ľagaví, no sme všetci zvedaví, či je ten darček a čo je v ňom. Cingilingi, bom, svietna vločka, bielúčka. Váznie vrabce, štiepňa sa s ním, čimčarára, čim, svietna stromček, bielúčky, chytíme sa za ručky. Váznie vrabce, Vážený pedagogický zbor, milí rodičia, Vianoce, sviatočné čaro pozamykané do nádherných vianočných piesní, koliek, vinšov, do velebného ticha vianočných stromčekov. Vianoce, hviezdy pokoja, strieborné prskavky šťastia. Tieto prívlastky sú charakteristické pre najkrajšie sviatky roka, ktoré nás naplňajú veľkým citom a obyčajným ľudským šťastím. Vianoce sú všade, sú aj v nás. Rozpráva o tom atmosféra vyzdobených miest, obcí, škôl, vôľa našich domovov, naše srdcia a duše a hlavne rozžiarené očká našich detí. Nedá sa pred nimi ujsť a nikto potom ani nepoužije. Sú symbolom očakávaní, naplňania túžob, obdarovávania a nádeje. Už o 3 dní nám opäť vôňou ihličia zaklopú na dvere. Ticho a nenápadne, pretože sú oslavou pokoja a lásky. Zažne štenko čaší, ľudia si budú pripíjať na zdravie a budú si želať všetko najlepšie. Vianoce sa blížia, zima
Ježiškovi, dieťa moje zlaté. Ježiškovi, nezabudnite na to. Tam podporte, ani na teátre, poďte s nami. Ani len smutno nebude, keď ma bude všade. Pán Boh zažil zlatú hviezdu, dá nám svetú Bohu. A čo každý z Ježiškových kuratičkám zloží? Ovečku, aby mal radosť a malý darbu. A ja by som tiež rada šla k Ježiškovi, ale jeden aniel je. Mamička je tvoj aniel, dieťa, na našu pravú cestu ona povedí. A kde tá hviezda, čo na cestu rieči? Otecko a láska životom ti svedčí. Aký šťastný dovedie mať deti otec na nich, a keď má dať dáček Ježiškovi dať, tak mu svoje mladé dcery, on sa srodí. O dievčatko, poď s nami, Ježiška. Aký je to svit, čože to má byť? Betleme, hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Ej, pastieri, aké to chýri, aký hlas, či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. Či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. To sa ten istý z Pánevky čistý narodil. Boží syn tu dnes, ako to z nebies hlas tvrdil. Boží syn tu dnes, ako to z nebies hlas tvrdil. Zdravím ťa, stričku Tadáš. A ja ťa zdravím, bratku Andolka, tak pomáha. Do Betlehema Kristečka, narodil sa Kristečka. A čo nesieš na tom batožku, čo na chrbte máš? Ruku síra maslo, trošku nesie bašlo. Čo iné jeho príjemná, keď som bola čo len mohlo i hneď stalo Ježiškovi strikalo. Jasný šváka pokoj, srdiečko mu predloží. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj, pakoľa, milostivé Jezuľa. Budeme ťa kolísať, abys mohol dobre spať. Ježiško náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Vítame ťa, sveté, dieťa nebeský náš, Pane, ktorý si s nám Tudle. Podoba nám pomáhaj, pomáhaj nám, Prazniku kresťanského dnes do príbytku vašeho prichádzame v dôvernosti želať vašej domácnosti. A preto vám vyšujeme všetko zo srdca prajeme. Vy ste v budúcom roku šťastní boli v každom kroku. Nech vás Pán Boh posilňuje v zdraví vašej dobrote, by ste mali pokoj, radosť vo vašom živote. Obrad Bože, obrad viery nedostavíte, by ste nemali v dome žiadne zmetky. Vy ste vychovali zdatné dičúrence, kurinok sliepky, husy i kurence. Ešte mám dodať nejaké slovička, nechýba v dome ani slivovička. A keď toto všetko dodržíte, vy ste si poviete, že biedy nemáte.
Nech vám Vianoce prinesú šťastie a nový rok veľa milých prekvapení. Na záver vám žiaci navštevujúci školský klub zaspievajú pieseň Vianoce, Vianoce. Aha, počujeme diálku. Nestrkajte sa. Nevinie to ráta s lupienkou margariet, ľúbi či neľúbi a sneží to na svet. Je to celkom blízko, nastav k nemu tvár, očky hladkajú ťa, už im nie je pár. Nevinie to ráta s lupienkou margariet, ľúbi či neľúbi a sneží to na svet. Zimný anjel krídla na mesto ukladá, mráz je cukor z torty a zima zosladla. Tak spievaj, Vianoce, Vianoce, ticho sneží nás. Vianoce, Vianoce, konečne sú zas. Vianoce, Vianoce, ticho sneží v nás. Vianoce, Vianoce, konečne sú zas. Nevinie kto ráta s lupienkou margariet, ľúbi či neľúbi a sneží to na svet. Je to celkom blízko, nastav k nemu tvár, očky hladkajú ťa, už ich nie je pár. Tak spievaj, Vianoce, Vianoce, ticho sneží v nás. Vianoce, Vianoce, konečne sú zas. Vianoce, Vianoce, ticho sneží v nás. Vianoce, Vianoce, konečne sú zas. Vážení rodičia, milí hostia, ja by som vás chcela srdečne privítať na našej škole. V prvom rade by som sa vás chcela poďakovať, že ste ku nám prišli a pozreli ste si tento krásny, myslím, že bohatý program. A aby som sa tiež mohla pripojiť k želaniu našich detí, pokojné, veselé a šťastné Vianoce v kruhu rodiny a samozrejme aj všetko dobré do nového roka. Poprosila by sa vás potom, keby ste Hontianske, Moravce, rodičia a deti ostali potom chvíľku tu. Keď potom odídu dochádzajúci žiaci, by som poprosila pána starostu, aby sa potom prihovoril všetkým deťom a rodičom našim. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Dovidenia a šťastný nový rok.